Nazdar ľudkovia, Flapetu, zase vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na hru Bioshock Infinity. Dobre, takže pokračujeme, našli sme tu, že ja som nejaký falošný pastier, ktorého asi nebudú mať moc v láske. Takže, poďme na to. Wow, krásne spravená hra. Dá sa spraviť kamikadze. Poznámka pre seba. Neskákať cez plot. Na mole ma to nepustilo, to už hej. Jeremiáš, Finn Glonciu. Čiže 6. júla máme nejakú oslavu. Go to Monument Island and find the girl, to je to, že? Hej. Kade? A idem dobre. A? Tu je. And now, the 1912 raffle has officially begun. 1912. No čo? Sorry, no sale. Silly, there's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock? 77. Raffle. Aha, tom bola. Sakriš, ja som si vyťahol 77, ale mi hovoria, že neber si 77. Skvelé. Im to šípe. Aha, oni majú radi černochov. Nie, nebudem to hádzať po nich. No, už to začína. Ouch. Ja chcem zbranie. Uj, do prdele. Ja chcem heal. Kde je? Počujem nejakého vojaka. No, a už to začína. Počkaj, Enko bolo ne. Ja potrebujem heal! Dobre. Aj keď len trošku, ale nevadí. Ach, tá strelné zbranie už. Hej, čo sa ma všetci teraz boja? Aj! Ty. Uj, kukos! Daj mi zbraň, daj mi zbraň! Aaaa! Ty kokos! Ty kolačik, kolačik, či čo? Jabko, jabko, heal! Kde je? Kto je, kde je? A už prišli. Ten tam sa mi zdalo, či? Pome! Postrela ich. Krása. No, to je pekná schopnosť, to sa mi ľúbi. Dobre, ty to tu vyvyradíš. A ja musím ísť len tady, dobre. Ale ja chcem ešte nejaké žrádlo. A týchto som si všetkých neľutol. Či? Jeden toho mám, zbráň.
Ty budeš mať prachy, že? Nie, špína hnusná policajská. Hej, čo sa mal? Ole! Oni ma nemajú radi. Aha, takže predsa musím ísť na okolo, počkaj. Nie, pravím, aha, tam je jeden, ukáž, dá sa hej, čo ti? Dobre, to by bolo. Hej, prečo mi ide prehľadať? Dobre, pokračujeme ďalej v príbehu. Ľubí sa mi, že zbraň dostanem hneď s plným zásobníkom. No ale keď sprintuješ, nemôžeš strieľať. Keď... Uj, som sa ťa lakol. Nestraž ma. Koľko peniazy, pekne. Počkaj, ty si bol čo? Vending machine, čo mi dáš? Possession 8. Koľko stojí? 50? Possession 8, posledujem máme suicide vent. Dobre. Je furt priateľská, či neni? Skočím dole a zabijem aj isto. Či? Dobre. Kde sú? Čo je tá sol? A tu je pištolka. Kde sú? Kade? Dobre, Monument Island. Prachy, jasné. Teraz jen tady. Či... Acha, no dobre, takže presilovka jak na divokom západe. Headshotiky fungujú pekne. Dobre. Keby si mal mať náboje nejaké, či? Fú, a zase sme plní pekne. Soda. Jaj, sol je dohen toho. Sakrič, to je ten robot. On ešte žije, svinia. Dostrieľaj. Čauko. Ja teraz potrebujem heal, lebo dajú mi jednu strelu a som prdeli. No dobre, ten sa rozpadol. Jak si mením one skilly? No nemením. Žadilko, prosím. I want something to eat. Ice. Hodok. Kúrne to malo doliečilo. Ah, dobré, lekárka. Aj čo? No už idú, že? Kurne, ja som tak slepý. My sa o ňu postaráme, no poďte. Ja.
Sme otvorení? Dobre. Takže, čo tu máme? Ľúbi sa mi, že stačí cez to prejsť a on to hneď zoberie. Dobre, vykradneme už, keď som ten Antiony pastier. Čo tu bolo? Dobre, trošku hýliku. Á, dobra, musím dávať bacha na práve tlačidlo, lebo to keď použijem, tak si miniem hento zas. Čo to tu je? Á, dobre. To mi doplní tú manu, ja to budem volať manu. Klasika, enko, open the gate. No jasné, teraz samopalom alebo čo na mňa. Ó, sakra. To je aký zmrt, vieš? Au. Ty kokos, takže... Ty kokso. Dobre, takže to bola... ohník. Au! To by som nechcel zažiť naživo. Jasné, oheň. Mhm. OK. To nebola žiadna vzorka. Aha, jasné. Pravím, hodím ohnivý granát a podložím a nastavím ohnivú páscu. Ojojojojojoj. Ty kokos, dobre mi naložil. Jaj, zle. No zvysoko, ja to musím presne zamerať. Dobre. Všetko som si pomíňal. No nevadí. Tu čo je? Jaký olej. Hej! Au! Som nečakal, že toľko na mňa vybehnú. Jasné. Open the door. No tak tento prechod je krásne vymyslený. No, večko bolo milý, že? Jaj, keby som vedel, že len tady na mňa nabehnú, však čo čakám. Monument Island. Je tu niečo? Nič. Ako vymením? Aha, takto. Dobre. Dobre. Takže tento by mal byť friend. Wow. Krásny efekt. Tak, to bolo peckové. Ľúbi sa mi to, okej. Okay. Toto sa mi viac ľúbi, ale viac to míňa oného dvojka, že? Je fire, okej. Okay. Blue Ribbon, jasné, tam musím ísť. Nejaké prachy tu nemáte pre mňa? Lepšie, heal. Ľúbi sa mi, že v tejto hre nie sú, ako sú aj lekárničky, ale proste, že žradlo healuje. To by malo byť vo väčšine. Kto by zahodil 2 euráče do smeťaka? Ja to nechápem. Hnába je plné. Dobre. Aha, dobre. Takže prešli sme to. Hezky. No to začiaľ nebolo ťažké, sice som raz vykapal, ale... Treja zmrdina raz sa na mňa vycapili, čo čakám.
OK, poď na Monument Island a nájdi devku. No, devčiu. Ktorý sa postavilo to mesto. Koniec. Á, za to sú achievementy, Sightseer. The prophet stands on the floor without within and without. Chinese boxer takes hostage American innocence. 1901. Propeď a Kolumbia sa postavili za Ameriku. Wow. Aké dostatie za to Kolumbia dostala? Toto ma nebaví, ale nevadí. Počneme to aspoň. From the so-called Missidius. Aha, oddelili sa. Aha, dobre. Kolumbia sa oddelila z tej únie. Zmizla v oblakoch. Dobre, takže proste mesto, kde je ten propet a je tu nejaký psychopat. Á, tam je ďalší ony. Skvelá. Pekný efekt. Máme plnú servus. Čo mi ponúkneš? Jasné. Shit, kto by nebral? Ja som si nečekol ten audiolog predtým. Wow. Damn hook must be magnetized. Ty kokos. Jumpujeme. Ale. Sorry bro, nechcel som. Aha, mal ďaleko hľad, ale moc mu to nepomohlo. No nevadí. Ideme dál. Kúrňa. No len poď sem. Skúsime si svoju fire trap. Kľúci. Hej, oni sú čo, zbabeli, či čo? Tá pištolka sa mi viac ľúbila. Nehovorím, že táto je zlá. Kde sú tí zmrdí? Hej, ja tu mám pascu pre vás, aby neprídete. No tak toto ste ma fakt nasrali. Asi vás zabijem. No však vlastne počkaj, už nemusím. No to bolo dosť ľahké zatiaľ. Botličku, jasné. Ty mi dáš čo náboje. Táto pištolka sa mi veľa viac ľúbi zatiaľ. Mal by som si šetriť capík na nejakého bossa alebo na niečo.
Ojojojojojojojo. Kurňa, dobre napadá. Ok, skúsime. Dostrieľaj. To bol voják. Dobre. Kde bola tá moja flaštička rumu? Go. To je niečo? Coin in the cushion, hej hej. Dobre, teraz. Nemám rád, keď sa takto ohlasuje a nemám ani tušenia skáde. Nesmrteľné vrany. Topiči. Čo to je? Ja viem, mal by sa mieriť na hlavy, ale... Prd, vidím cez tú hmlu. Grillujeme. Na kuku. Tu je aké oné. Špeciálne komando. Kde si bol? Tu si bol, že? Kaž sa, jak vyzeráš? Dobre, to by bolo. Zmrzlinu, jasné. Koko, zo všetkých strán po mne skrp. Oj, boha! Jak po mne? Ja nemám náboja. No, HPčka sú zatiaľ slušné. A tam je ten šparkan. Okay. Škoda, že to automaticky nebere. Na, že to ty. Á, dobre, zachováme či len za pištolku. Na. OK, štít máme nejaký. Ja on sa doplňa automaticky, ukáž túto hraj čo. Aha, first date, hezky. Health. Kokos, ten efekt je peckový. Dobre, myslím. Kokos, už som. Je, takže ja som nejaký, podľa nich, ja som nejaký najväčší smrt. Dobre, do sapiku si musím šetriť, pretože sa mrdia rýchlo miňajú. OK. Á, hezky, 18.22, ty už vie čo. Káfičko. A teraz kade? Go to Monument Island and find the girl. Kade to? Hore sa nedá nejak jumpnúť? Dobre, viem, že mám ísť sem. Kde je tá šipka? Ukáž ešte raz. Hore. Jaj, hen tam, dá sa to preskočiť, dobre. Jasné, že tu bude zase armáda. Celá proti mne. No
Dobre, je tu chvíľu kľud, dobré ľudkovia, tak tuto to zapikujem. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Chcete vidieť viac, nezačte, budete kliknúť na odber. Flapo končí si, ja.